nové zámky. Pozývame na výstavu Depozitár, ktorá trvá do 18. marca. Nitra. Pozývame vás na výstavu absolventov ateliéru Jozefa Jankoviča pod názvom Pasce a evidencie. Výstava trvá do 6. apríla. Oštrnica. Pozývame vás na prehliadku stálej expozície o živote a diele Františka Hübela. Martin. Pozývame vás do Literárneho múzea Slovenskej národnej knižnice na prehliadku expozície. Trnava. Pozývame vás do Galérie Jána Koniarka do expozície Klenoty domova. Trnava. Pozývame vás na prehliadku expozície William Schiffer – Život a dielo. Brezno. Pozývame vás do Horehronského múzea na prehliadku etnografickej a historickej expozície. Banská Bystrica. Pozývame na výstavu o slovenskej spisovateľke z obdobia realizmu s názvom Terézia Vansová od Varešky k Peru. Výstava trvá do 28. apríla. Púchov. Pozývame vás do Archeologického múzea Púchovskej kultúry. Beckov. Pozývame vás do Kúrie Ambrovec na výstavu historického nábytku zo šľachtických interiérov, umeleckých diel a remesiel. Košice. Pozývame vás do Úľuvu na výstavu Kruhy na vode 2016. Výstava trvá do 14. marca. Spišské Podhradie. Pozývame na prehliadku expozícií Spišského hradu. Bratislava. Pozývame vás na výstavu Dobroslav Orel, československý muzikológ. Výstava trvá do 9. júna. Pezinok. Pozývame vás do Malokarpatského múzea na výstavu Knižné ilustrácie Salvador Dalí, Jean Cocteau, Tonino Guerra. Výstava trvá do apríla. Tatranská Lomnica. Pozývame na prehliadku múzea o ochrane prírody Vysokých Tatier. Gánovce. Pozývame do expozície Gánovce v Podtatranskom múzeu.